Čaute. Tatino nevesty. Čaute. Čau, tati. Proud father. Ty si fešák, kámo amigo. Fešák sa zobudil 1:20. Dobre. Ja mám vzadu tú váhu. Tak normálny český prax. Natáčení, abyste si když tak nestoupil úplně ke zdi, aby když budu potřebovat projít, abych mohl jít za váma na chodě. Ako? You are. Beautiful. Ja posledný krát. Vidíš. Kde je ten dom? Toto je ešte len tak na pamiatku, ešte nie je nič záväzné. Fakt, to je tréningové. To vás skúšajú za meceny.
žiadosť o uzavretie manželstva. Ženích Oliver Bielovič, nevesta Roberta Velichová. Snúbenci vo svojej žiadosti súhlasne vyhlasujú, že im nie sú známe žiadne okolnosti vylúčujúce uzavretie manželstva. Vyhlasujú, že si navzájom poznajú svoj zdravotný stav, ako aj povahové vlastnosti a dohodli sa, že budú používať spoločné priezvisko Velichová. Tlmočím žiadosť snúbencov a prosím o vykonanie sa vašho. Dní ťažší, do dní smutnejší. Životnou oporou nie je bankové konto, ani výlaz bazénu. Životnou oporou je milujúci pán. Nie, nemusí byť bez skutky. Kto z nás už takých miest. Zaručený list manželského zväzku je zvedený vernosťou, ti želajú, aby platili tie nimi inak nectené, absolútne hodnoty. Keď napríklad žiadajú od svojho partnera vernosť, alebo od svojich detí, aby si ich ctili. Ale kto chce žiadať, mal by vedieť dávať. A musí hľadieť, aby nerobil druhému to, čo nechce, aby robil druhý jemu. Tieto pravdy sú s nami už 1000 ročia a nikto ich nedokázal nahradiť ničím, čo je len zďaleka porovnateľný, pretože vyplývajú z tej lepšej podstaty človeka. Vážení snúbenci, vašim spoločný krok je i nádejou našej civilizácie. I keď si to v tejto chvíli nemusíte uvedomiť. Neznížte pri ňom latku vašej lásky. Nech pre vás zostane navždy tým pravým. A nech vám za po mnohých rokoch na vaše medzičasom postriebrané spánky prinesú Vavríny, vaše dobre vychované, milované a milujúce deti a vnúčatá. Čo viac vám? Vstupujúc k vlastnému sobášnemu aktu, pýtam sa vás, žení, Oliver Bielovič, či dobrovoľne vstupujete do manželstva s tu prítomnou nevestou Robertou Velichovou? Áno. Pýtam sa vás, nevesta Roberta Velichová, či dobrovoľne vstupujete do manželstva s tu prítomným ženíchom Oliverom Bielovičom? Áno. Ďakujem. Pretože ste splnili všetky podmienky, ktoré vyžaduje slovenský právny poriadok pre vznik manželstva, vyhlasujem vaše manželstvo za právoplatne uzavreté. Teraz vás poprosím, aby ste si na pamiatku dnešného dňa najprv vymenili snubné prstenie a potom dali prvý manželský vosk. Nepriviažte si lásku na reťaz. Nech je láska radšej rozvlneným oceánom medzi brehmi vašich duší. Naplňajte jeden druhému svoje čaše, ale nepite z jednej čaše. Dávajte jeden druhému zo svojho pecňa chleba, ale nejedzte ten istý krajec.
Spievajte a tancujte spolu a buďte veselí, ale dožičte jeden druhému samotu. Lebo aj struny hudby sú sami, hoci sa všetky chvejú v jednej melódii. A dávajte svoje srdce, ale nezverujte ho druhému, lebo vaše srdce môže spočinúť len v ruke života. A stojte pri sebe, ale nie v tesnej blízkosti, lebo aj stĺpy chrámu stoja zvlášť. A dub a cyprus nikdy nerastú v tieni druhého. Milí novomanželia, dovolte, aby som bol vašim prvým gratulantom. V mene svojom i v mene miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Stanice. Želám vám, aby ste sa držali toho, čo som vám prikázal. Aby ste boli každým prvým pánom, lebo každý druhý sa rozhodne. Budem rád, ak nebudete už v budúcnosti v akýchkoľvek zostavách obťažovať oddávajúci druhý. Aby tento rozsudok natrvalo a na doživote bez možnosti predčasného trestu. A samozrejme potom sem príďte s novými očami starého. A venujte sa koncepčnej práci. Týmto perom ste to podpísali. Toto nie je zaručný list, to je taký papier. Zaručný list je tak na 2 až 5 rokov a ja by som to rád na to som uviedol na do živote. Ja vám gratulujem. Želám vám šťastnú cestu do života. Všetko dobré. Nádeje dňom záväzku a zodpovednosti. Povedané slovami Saint-Exupéryho, stávame sa zodpovednými za tých, ktorí k sebe prídu. Cítil to jeho malý princ a mali by sme to cítiť všetci. Láska a zodpovednosť je základom zväzku, do ktorého vstupujete, a ja i vaši blízky vám želáme, aby vám vydržali. Budete ich potrebovať pre vás i pre tých, ktorí dajú vášmu životu nový hlavný zmysel. Prosím, prítomný závisný. Pozor na tie deti, aby tam nešlapli. Fotky majú pre nás.